späť ako Suffolk. 30 stupňov os, noža voči valčeku, zaťaženie alebo sila 10 N. Upozorňujem, že tento nôž má hrúbku vybrusu 0,1 mm. Desiatnutnou. No, na tomto dynamickú skúšku nebudem robiť, lebo bojím sa, že sa to veľmi poškodí ten nôž. Teraz máme tam sklon, čepele, os čepele voči valčeku 20 stupňov. Zaťaženie 10 N. Tento bod. Tridsať newtonov. Neviem sa rozhodnúť, či spravím, či nespravím dynamickú skúšku. Pozrieme, jak to vyzerá na... No, to je skoro žiadne. Sú tam nejaké malé stopy, ale skoro žiadne. Kde to ide? Desať newtonov z 5 cm. Ostrý nôž. Takže prvá rana medzi tieto prvé dve čiarky. Cítim tam zvonenie, ale že by... uvidíme pod mikroskopom. Ďalších 30 dáme 70.
vidím tu v tomto mieste ako ohnuté ostrie, ale zuby nevidím. Pekne. Na to, že to má okolo 0,1 mm v týchto miestach, keď som meral. Pekne. Takto máme pohľad z boku. Tie tri tmavé miesta. To je vlastne miesto kontaktu ostria s valčekom, kde je os noža voči medenému valčeku bola pod uhlom 30 stupňov. Tu na to je prvé miesto, toto bolo sila pôsobiaca, tu bola 10 newtonov. Toto bola sila 30 newtonov. Toto bola sila 50 newtonov. Dynamický test pri 30 stupňoch som nerobil. Tu máme znak a potom prechádzame 1, 2, 3. Tu bola zmena uhla os noža voči valčeku na 20 stupňov. To je toto tu prvé miesto, to je toto miesto. To bolo sila 10 newtonov. Tu je trošku ďalej, lepšie to vidno. Tam sa trošku také ako na ostri také stmavlo. To je to miesto. Takže vidíte sami. Toto miesto. Teraz stredie obrazovky. Áno, to tmavé. Tam čo trošku stmavlo, to je miesto kontaktu pri 30 newtonoch. A teraz máme v strede obrazovky miesto kontaktu pri 50 newtonoch. V tomto mieste som urobil ten dynamický test. Skúsime to ísť do hora. 3. stredie obrazovky je vidieť prasklinu. Aj odfotím. No pokračuje asi potiaľ to, kde si v týchto miestach asi končí už. Takže tu na ostre prasklo. Upozorňujem znovu, že tento nôž má vybrus 0,1 mm v týchto miestach. No a tu máme znak a za tým znakom by malo byť miesto testu. Tu je to. Pároch, jeden úder.
Pardon, takto si najskôr si to odfotím. Nič vážne, nejaké maličké zúbky, pár stotín milimetra, zatiaľ je to pekné. A skúsime nájsť ešte, kde sa sekalo do parohu, to sú tieto miesta. Malé zubky. Tu je niekoľko menších zubkov. Takisto pár zubkov. Veľmi pekne to vyzerá. Ja si myslím, že zatiaľ z tých testov, čo som tu robil, asi jedno z najlepších, ako obstal. No, poviem tak, že som milo prekvapený. V tomto tu zmysle na to, že aká je tu hrúbka výbrusu, čo tento nôž ustál. No, až na tú prasklinku, hej, ale to som sa obával, že sa to stane, takže majiteľovi noža sa týmto veľmi ospravedlňujem. Dohodneme ďalej, že čo s tým nožom spravíme. Ale S92 v takomto podaní, ako to tu je na tomto noži, výborné. Myslím si, že výborné. Tak v strede máme teraz jednu značku a úplne na krajoch ďalšie dve. To je miesto kontaktu noža alebo ostria s 8 mm medeným valčekom pod uhlom 30 stupňov od noža voči valčeku. Toto tu je maximálne zväčšenie. Toto bolo 10 N. Nájdeme miesto. To je miesto kontaktu pri 30 N. To je miesto kontaktu pri 50 N. Ja to trošku nazmenšujem, aby som sa dostal do celú tú dĺžku, aby som to vedel zmerať. No a môžeme sa presunúť na ďalšiu. Jeden, dva, tri. To je miesto kontaktu ostria s valčekom od os noža voči medenému valčeku 20 stupňov. Toto je pri 10 N.
toto tvoje miesto pri 30 N. Ja tu som sa stratil. A? No to by malo byť tam v strede. To je miesto toto je miesto kontaktu pri 50 N. Tam je prehnuté ostre. Taká vlna je celá taká. Ja to skúsim aj pri menšom zväčšení odfotiť, aby som to vedel zmerať. No a teraz tu napravo nám začína vlna tak. V strede máme to miesto. Dynamická skúška 10 N z 5 cm. Tu je to vidieť, ako je to ostre prasknuté. Tam dole začína taká tmavá čiarka a ostre. Tu je to krásne vidieť, ako je rozdelené. Ten posun je tam asi možno nie 10 mm. No a ešte ideme teraz na miesto, kde som sekal. Ešte trochu. Tak, tu by to malo byť to miesto. Tu bolo sekanie do parohu. Trošku prehnuté je to, aj tu je to vidieť. Taký oblúčik. Smerom dole, ako keby z obrazovky vyčnievalo niečo. No a idem teraz na miesto, kde sa 30 razy sekalo s nožom. Už som na ňom. Takže toto tu je. Tu, v týchto miestach je to vidieť. Tu. Nejaké veľké poškodenia tam nie sú. Takže krátke zhodnotenie S92 s tým, že bola vybrúsená hrúbka vybrúsu 0,1 mm. Ku koncu už ku špičke to trošku viac bolo, ale ako v tom mieste, kde som to meral 0,1 mm, ja si myslím, že vynikajúci výsledok. Mal som obavy z toho testu dynamického, no, tie sa potvrdili. Takže ešte raz, to sa ospravedlňujem majiteľovi noža, že som to spravil, ale no, spravil som to. Dohodneme sa, čo ďalej s týmto. Ďakujem vám za pozornosť. Myslím si, že zatiaľ z tých všetkých testov, čo boli tie testy na namáhanie, či bočné, alebo to sekanie, tento nôž asi najlepšie obstal, aj napriek tomu prasknutiu.